Takže ahojte sa Vicky a dneska je to štvrtý diel z hry My Horse. Takže dneska to budú veľké závody. Myslím, že som to už točila. No ale to nevadí, netočila som to zo Scarlet. Tak môžeme to dneska skúsiť, pretože mám, počkať, 382 energie. Takže to je pre mňa super. Aha, no a asi tak. Prepačte, ak budete niečo počuť, hej, tak sa ospravedlňujem. A ešte budem to aj menej hovoriť, pretože som by bolo počuť ten zvuk na súťažiach. Proste keď nerozprávam, tak sa mi viac dári. Takže budem menej rozprávať. No, dúfam, že vám to nebude vadiť. Takže ideme na to. Zvuk, takže počúvajte. Veľký skok. Jupi! Celkom fajne. Veľký balíček. Čo to znamená? Toto tu nechápem. Tak mu vyčistím ten padok. Toto tráva. Super. Takže tak. Tak teraz môžeme nakrmiť koňa, aby nebol hladný po takej ťažkej súťaži. A už mám za chvíľu level 13, takže možno to tu aj dám. Upí, level 13. Napíšte mi dole do komentárov. Počkaj, ja vám ukážem. To som vám asi hovorila, ale ešte vám to poviem. Prosím, napíšte mi dole do komentárov, či si mám kúpiť túto ušánku za 11 diamantov, alebo túto červeno-čiernu ušánku za 14. Prosím, napíšte mi to, lebo za chvíľu už budem mať toľko diamantov a nebudem vedieť, čo si mám kúpiť. No, takže buď túto, alebo túto. Napíšte mi, prosím. Ďakujem za radu. No, môžem ešte súťažiť. Čo nezískam darčeky? Toto tu by som mohla ísť. Tak ideme? No, môžem. Takže ideme. Tu už som dala zvuk tišie, pretože tu není tak veľa zvuku. Tu ani skoro poriadna hudba není. To už natáčam 3 minúty. Juj, Scarlet má taký pekný chvostík. Asi tak. A chcela by som ju mať čiernu, pretože sa to na Scarlet hodí. Poď. Ideme z úra. Super! Polvolk. Neviem počuť, ale toto volám drezúra. Ďalej. Možno to aj je drezúra. Neviem. Neviem, ako sa to píše po anglicky. Hop. Ja tu asi strihnem, pretože to bude na dlho. Tak pa. Tak poď, to dám. Poď. Poď. Hig jump. Poď, Scarlet. Super. Jupi! Toto tu, moji diváci, volám western. Takže, ideme na western. Dúfam, že nezhodím žiadny šút. Zatiaľ nič. Už bo jeden. Poď. Jupi! Zhodila som. Tento posledný tréning som sa vám rozhodla natočiť. Aby ste videli, aká som pro. Takže ideme. Poď. Prvý súd sme zvládli v pohode. Ako zvládneme druhý taktiež perfekt. Tretí tiež perfekt. Ja som super v tom pro. Ideme ready.
Takže súťaží Scarlet, Beauty, či jak sa to číta, Caramel, Beauty, Mamba, Polka, Beauty a Black. Takže jdeme štart. A ideme, dám tu zvuk. Dala. Stále neviem, čo znamenajú. To nie je až také zlé. Takže zoberieme si všetky prachy. Za chvíľu budem mať ten level, takže to už asi natočím. Dobre, takže viem, že už mi nechýba veľa levelov do 13. levelu, ale ja to tu asi stopnem. Ja to nebudem hrať a možno zajtra natočím ďalší diel. Takže ja by som sa s vami rozlúčila a ahoj!